Teraz sa nehybe, ale včera sa mega hýbala. Zbudila. Jak to znie? Úplne To zní hrozně. To zní hrozne a ešte potom by som bola strašne taká, že poďme jebať. To by som vôbec nechcel. Tak to bys tě vůbec nechcel. No, tak jak jsem tě mala chtět. No dobře, teďka, když jsme teda z toho druhého point of view, tak už to celkem chápu. No. Next question. Rozmluvila by ses o těch depkách a mood swings, trochu se toho bojím, děkuji. To, co jsi sama řekla, že když tam nejsem, tak ať se napiješ, takže to si napiju. Ale protože jsem teďka jsem stával na dosky, tak jsem chytil celkem slinu zase, jo, ale pohoda, ale... Bylo 6 hodín ráno asi, ja už som išla spať a proste som sa pýtala, že kde je, to som nevedela dostať z neho odpoveď. Čo to? Čo to naša trojka? Ja to poviem na Hero Hero. Teď se otočím a tam jsou prostě dvě takový holky v minisukních a toto a já říkám, ty koukáš na ty host, viď? A ona že, Takže je úplně OK, funny, tak se tam bavíme. Hero Hero, Puflo. Ano. S 2 F. Takže odebíjej to tam pro necenzurovaný a nesestříhaný, nebo sestříhaný, ale další content. Hello. Podcast z postele. Ste s nami v posteli, kto by to nechcel? Přesně. Keby si niekto chcel. Tak každý týden. Od teď každý týden. Ježiš, mohli by sme to nahrávať z postele, ale nebude všetko z postele. No tak samozřejmě, to už se dostáváme k poslední části. Aha, ano. Přátelé, další video je zpět, další questions and answers. Áno, minule vás to veľmi bavilo. Bolo to prevažne o tehotenstve, keďže vtedy sme to dali vonku a najviac sa nám to pýtali. Ale teraz som dala, že môžete sa pýtať na nás, na vzťah. Na DJing. Presne. Na lifestyle. Presne, na Instagram. Samozrejme, boli tam aj veľa otázok o baby. My sme už na skoro všetky odpovedali v tom prvom videu, ktoré si stále môžete pozrieť. Ale teraz som vybrala také, ktoré sme ešte neodpovedali, alebo sú také viacej hlbšie, aj o našom vzťahu, takže môžeme sa na to vrhnúť. Tohle je novinka. Nesestříhaný a necenzurovaný. To nebudeme strihať? Ne, jako nesestříhaný a necenzurovaný bude na Hero Hero. Okay. Který jsme právě založili. Ano. Ještě nevím, jak se jmenuje. Veslať Puflo. Hero Hero lomeno Puflo? Puflo. S 2 F? Aha, s 2 F. Vieš čo, ja som ti nepovedala, ale moje kamošky zajac sa volá, že Pufo. Pufo? Áno. Takže som mohla volať aj Pufo, to by bolo horšie, ale by som volala jak zajac. No. Ale vieš čo, ty mi fakt pripomínaš zajaca. Ale však to je zlaté. A ty jsi Playboy Rabbit? Bunny. Ty jsi Playboy Bunny, já jsem zajac. Takže, there we go. No, tak dobře, takže Hero Hero lomeno Puflo. Tam to jde všechno. Fakt? Půjde to moje Puflo? Why not? Ale s 2 F. Okej. Tak Puflo. Takže idem na to. Akože táto je taká, že proste vtipná, alebo proste ako je položená tá otázka, ale je to napísané, že kvôli čomu ste sa dali dokopy, ako keby ten človek naražal na to, že sme sa dali dokopy až potom, čo som zistila, že som tehotná. Ale to vôbec nie je tak. Cože? Já jsem myslel, že mně to třeba připadá tak, že by narážel na to, že jsme se dali dokopy kvůli číslům a tak. Aha. Akože... Protože častokrát lidi přesně říkají něco jako, že ten si udělal dítě, aby měl views, aby si točil rozhovory. Áno, ale vlastne my keď sme sa spoznali a začali sme spolu akože niečo mať, tak potom ja som mu aj niekoľkokrát povedala, že proste nechcem ho dávať na Instagram a nechcem proste, aby to bolo verejné. A myslela som si, že to akože bude v pohode, pretože akože ty si bol známy, ale ako keby, že si bol tak inak známy ako ja. Ty si nebol známy ako osobnosť, ale proste ako niekto, kto robí presne tieto rozhovory, content a tak, že to úplne inak si zaujíma ľudí, ako napríklad ja zaujímam ľudí. A preto som si myslela, že to bude vlastne easy. A ono to celkom aj vychádzalo, pretože keď sme boli na prvej dovolenke, tak skoro nikto si nevšimol, že sme tam spolu. Kromě mojí ex. A tak ex to vždycky zjistí. Ex to vždycky zjistí, přátelé. Ex zjistí všechno. To, co právě teď děláte, vaše ex to ví. A pokud vám dá unfollow, tak vás stalkuje z nějakých jiných profilů. No každopádně, takže odpověď na otázku, kvůli čemu jste se dali dokopy. Já nevím, každý odpovídá, takže kdo odpovídá první? Ty nebo já? Můžeš ty. Dali jsme se dokopy, protože
jsme se chvíli vydali, pak jsme spojili na dovolenku, zjistili jsme, že to je víc než jen chemie, potom jsme začali mít k sobě city, pak jsme začali spolu chodit, pak jsme se zamilovali a proto jsme se dali dokopy. Je to úplně easy. Hej, nebolo to nič také, že proste, že by nám to vyhovovalo. Ale proste možno podľa mňa fakt, že niektorí influenceri to tak robia, že špeciálne si nájdu niekoho presne preto, aby s tým človekom mohli robiť content. Lebo akože, ale však to je pochopiteľné, lebo však nebudeš s niekým, kto robí niečo úplne iné jak ty. To asi sa nedá. Ja by som si nevedela predstaviť, a to nie, že sadzujem, ale proste nevedela by som si Někdo doma predstaviť. 9 to 5. Presne, s niekým, kto chodí do normálnej práce, má proste normálny život a to je podľa mňa super, keď to niekto tak robí. Ja veľakrát si hovorím, že proste keby si teraz odrobím, tak potom už nemusím nič riešiť, ale proste neviem si predstaviť, ako by som bola s niekým takým, že ako by som skĺbila ten život náš spoločný, to sa proste nedá. Hlavně myslím si, že lidi třeba, co mají full-time job, přesně taky nějak to nehejtuju, ale myslím si, že je super mít flexibilní job, ale každý vyhovuje něco jiného, ale třeba ty lidi, kteří mají full-time job, tak oni mají, že třeba fakt jenom týden dovolenky, že 2 týdny dovolenky. Ano. A kolikrát se nám stane, že ať už to jsou tvoje DJ sety, nebo můj content, moje fashion week, ty věci, kolikrát my se prostě rozhodneme ze dne na den, že někam letíme. Áno, A hej, no, myslím si, že to akože nemôžeš, že? odkedy mám DJing, tak ja skoro nikde nemôžem chodiť, Tak. lebo Takže vlastně máš úplně, takže ty nemáš 9 to 5, ale ty máš nemám víkendy. pátek do neděle. Áno, To je taky neděle. pretože fakt, že od začiatku roka, že každý víkend hrávam, nie? Zajímavá věc. Těsně potom jsem se rozešel s mojí ex, tak jsem dával nějaký otázky na Instagram a to je, že rok a půl zpět. A tam se někdo ptal, jakože, jak by měla vypadat moje ideální holka. Já jsem úplně zapomněl tu otázku a pak jsem randomně něco ukazoval Rachel prostě z archivu a pak jsem si dělal ty otázky a je tam fakt, že podle mě jsou popsaná úplně ty, ale chci to najít. OK, tady jsem někdo, to byl vlastně anonymní, to byl Ask FM, ne? Nebo co? Ok. Ne, not gonna lie, Ask FM je něco jiného. 2. január 2024. Jakou partnerku by si představoval dla seba? Příliš mnoho kritérií, a teď moje odpověď, příliš mnoho kritérií, ale určitě musí být. Chytrá, spontánní, inspirativní, hezká, nesmí být nudná, ať už v daily životě, tak v posteli. A pak jsem napsal, should I continue? A potom mi napsal týpek, že jasné, pokračuju, bylo všechny karty na stůl. Samozřejmě by musela chápat, že jsem dost busy a dát mi kreativní svobodu. Nejlepší, kdyby ona měla taky něco svýho a navzájem se podporovali a zároveň si jeli to svoje. Plus jsem člověk, který se třeba ráno probudí a řekne si, chci letět na týden pryč, tak potřebuji někoho, kdo je buď stejně crazy jako já a řekne let's go, nebo někoho, kdo řekne jít radši s kámošem, teď nevím, kterou verzi chci. A je to vlastně, podle mě, toto úplně všechno. Ja som že úplne oba verzie, pretože mne keď sa niekam nechce, on poviem, že chod s kamošom. Alebo chodí s kamoškou. Proste, že len mi daj pokoj. takže je to crazy, že jsem si to vlastně chtěl vymanifestovat. Áno, hej. Ale tak, Toto je prostě to má moje vizualizace a už jsem Ano. si říkal, že nebudu žádný kompromisy. No fucking way. dobre, ale ty si to vymanifestoval, mal si ma tak na 3 mesiace a potom si ma napustil a otehotnila som. Teraz som nudná, nechcem sex a... Ne, právě že buď to nechceš je vůbec, anebo ho chceš je furt. Tady prostě není nic mezi. To znamená, že my v průměru od té doby, co Rachel je jako třeba těhotná, tak v průměru máme pořád jako stejně toho sexu, ale máme ho, že buď to třeba 10krát za den a pak třeba 2 dny nic, jo? Ale nejlepší je na tom, vlastně nejhorší a někdy i nejlepší. Rachel sama neví, jaký ten den bude. Ona se jednou probudí a prostě nymfomanka a jednou se probudí a je úplně frigidní. A to prostě já ani nevím, jakou dostanu verzi. Já nevím, dostanu verzi, kdy chci vybírat oblečení pro děti a všechno je cute a baby, můj kaca a druhé jedne, že don't touch me, bitch. No, má to ťažké. Ale akože... Pokud máte těhotnou ženu nebo přítelkyni, tak víte, o čem mluvím. Ale viete, čo je super? Že on sa proste adaptuje na každú tú verziu. Že on proste tak ide s tým. Na některý prostě verze musíte jenom... Ale... Jak je ten meme, jak ten týpek otvírá, jak ty Jennifer Lopez nebo jak úplně nasraný a otevře ty dveře, zavře ty dveře a úplně... Ale si pamätám, že na začiatku, keď ešte proste nechápal tieto zmeny nálad, tak sa ma aj pýtal, že či proste ťa ešte chcem, alebo tak. A ja, že áno, ale proste ja neviem, prečo teraz nechcem. A proste fakt, že ani ja som to nechápala, že prečo jeden deň som taká a druhý deň taká, ale teraz proste už chvála Bohu viem, že to je len proste nejaká nálada, ktorá prejde a že nebudem sa tak cítiť do konca života. Takže je to v pohode. Let's go, next. Teraz tu je zmena.
OK. Akože to je trošku na mňa, ale môžeš tiež akože k tomu dať. Poďme. Že ahoj, keď si sa odsťahovala od rodičov, dokázalo ťa uživiť šitie, alebo si musela robiť niečo iné? Ja keď som sa odsťahovala od rodičov, tak my sme vlastne prvé bývali u frajera, môjho prvého, kde vlastne jeho rodičia sa odsťahovali do Fínska. Čiže sme nemuseli platiť akože nájom ani nič také, čiže to mi na začiatok dosť pomohlo. A vlastne dostala som sa potom do takej situácie, že už som zarábala dosť na to a som si hovorila, že prečo my sakra stále bývame u tých jeho rodičov. Akože to bol nádherný byt, ja som strašne vďačná, že nám dovolili tam bývať a proste, že nám dali takúto možnosť, že sme nemuseli ísť niekam inám. Ale potom som si tak začala uvedomovať, že to úplne není dobre, že tam bývame a vlastne tam nám chodila upratovačka každý týždeň, proste o nič sme sa nemuseli starať a nebol to proste úplne taký život, že úplne samostatný a ja som vždycky tužila potom byť úplne samostatná a proste platiť si všetko sama a proste chcela som si to dokázať, že to sama budem vedieť. Asi rok sme tak u nich bývali a potom sme sa vlastne odsťahovali do iného bytu a tam sme tak spolu bývali možno 3/4 roka asi a potom sme sa rozišli vlastne. Proste nepomáhal mi s vecami, nepomáhal starať sa o mačky, nekupoval mačkám jedlo, nekupoval jedlo do domácnosti a počasie prestal platiť aj nájom. A hovorila som si, že... No. A to bolo, že z bohatej rodiny, jeho rodičia boli milionári. A proste som si povedala, že tak na čo to bude mať, keď ja tak sa o všetko starám ja a už tam vlastne nebola ani taká chemia medzi nami a dosť sme, akože neboli tam vôbec žiadne problémy, nič sme si proste neurobili, ani sme sa nejako extra nehadali, sme proste už vyrástli. No ale akože hej, dokázalo ma uživiť šitie, ale šila som proste od rána do večera, že šila som naozaj v kuse, nechodila som vôbec vonku, ani cez víkendy, nechodila som na žiadne party, ale do toho už som mala, fakt som nechodila na žiadne party. Ale lidi sa dívajú, what? Hej, že fakt som musela veľa makať, aby som proste, že akože na to, koľko som mala rokov, tak som si vedela zarobiť vtedy, čo som ani nemala, že nejakú extra spoluprácu, tak len vďaka šiťu som si tak 2,5 tisíc vedela zarobiť. No, to som mala nejakých 20 rokov, 21. Inspirational. No a potom vlastne som začala robiť tie spolupráce. A potom som si už aj stále viac a viac pýtala za spolupráce, takže už som bola taká, že v pohode so všetkým, že už som si chodila aj na dovolenky, aj všetko začala som znova chodiť vonku a potom som už išla na Love Island. Takže nie, nechodila som nikdy do normálnej práce, ale rozmýšľala som akože nad tým, že čo po škole, ale ja som vlastne chodila zo 4 rokov, len 2 roky do školy, potom bola korona a vďaka tej korone som vlastne začala šiť, akože a nemusela som ísť do práce, pretože tak bolo všetko zavreté a to bolo super, lebo všetci si objednávali, takže vtedy moja značka najviac akože vyrastla. To ja som taky zarábal z resellu přes COVID nejvíc. No, presne. To podľa mňa e-shopy sa vtedy úplne nabalili, vzniklo strašne veľa nových influencerov. Každý dostal od vlády, každý podnikatel dostal od vlády nějaký ten balíček, stimulus a všichni to hned utrácet. Ale ja som mala vtedy ešte, tuším, živnosť a až potom 2021 som si spravila SRO. Takže mňa to vyšlo. Fakt? A nám to dávali jako i živnostníkům? Fakt? Ja si myslím, že mne nie. Máte nejakú predstavu, jakým spôsobom budete chtít vychovávať? Ináč gratuluji. Ďakujeme. To jsme už odpověděli trošku vlastně v minulém videu, se mi zdá. Ale nie úplne. Chceme vychovávat určitě tak, aby to dítě nás mělo víc jako kamarády, aby se nám nestydělo nic říct. Protože já třeba mám se svýma rodičema skvělý vztah a vždycky, i když jsem prostě vyrůstal, tak mi říkali, že i když prostě udělám nějaký průser, tak ať to nezatloukám, ať jim to prostě přijdu říct, že všechno se dá vždycky nějak napravit a já jsem nikdy neměl takový pocit, že bych se jich bál. A myslím si, že je to strašně důležité, ať u lidí, kteří jsou rodiče, u lidí, kteří jsou učitelé. Protože když je učitel kokot, anebo když je rodič kokot, tak to poznamená člověka potom na celý život. A myslím si, že je strašně důležité, aby jsme byli pro to dítě spíš kámoši. Samozřejmě říkat začátku prvních pár let prostě jenom děláš ty basic věci, ale potom až vyroste, tak určitě za mě jít touhletou cestou, aby prostě se nám nebál s čímkoliv svěřit, aby nám prostě ukázalo své kamarády a aby jsme si prostě o všem mohli prostě otevřeně říct. Protože nikdo jakože není
dokonalý. Hej, ja určite s tým súhlasím, lebo ja som mala presný opak, že mne rodičia zakázali, že úplne každú pičovinu, čo si len viete predstaviť. A proste vždycky to boli také, že nemôžem absolútne nič urobiť, pretože to je úplne najväčšia katastrofa a proste budem najhoršia na svete. A proste tým, jak mi tak strašne veľa zakazovali, tak tým viac ja som chcela robiť blbosti a čím ja aj keď som mala, že chvíľu voľno a nejak som ich mohla oklamať, ale to už bolo, ja už som si také klamstvá vymýšľala, že ja som si vymýšľala kamarátov, aby ja som proste mohla niekam ísť a aby boli s tým oni v pohode. Ale to ja, že som ale to ani, že ja som nešla robiť niečo zlé, ja som išla na fotenie a mým rodičom vadilo, že chodím na fotenia. Fotila som normálne fotky niekde v prírode pri kvetoch, chápeš? Že to neboli polonahé fotky, alebo neviem čo, aby proste ste si nemysleli, že prečo mi to rodičia zakazovali, ale oni akože sú kresťania, no a proste pre nich bol modeling niečo proste zlé a to ťa dovedie na zlé chodníčky a neviem čo, bla bla bla. Takže ja som si, len kvôli tomu, že ja som si chcela nejako vybudovať proste svoj Instagram, tak som im musela klamať, že idem s niekým niekam von a niečo ideme robiť, aby som proste mohla ísť na to fotenie. A to by som určite nechcela, aby tak bolo, že by som nejako brzdila svoje dieťa v neviem čom. Akože aj, ale zase mne by asi strašne vadilo, keby naše dieťa nie je cieľavedomé. Že proste, že by sme mali, že lenivé decko. To by ma akože veľmi sklamalo a to by som asi vtedy pušovala to dieťa. Ale zase si myslím, že keď ho budeme vychovávať a keď bude nás vidieť, tak možno nebude také chcieť byť. Ale zasa nechcem mu dať všetko, ale potom, dneska som si hovorila, že ja každú pičovinu kúpim, tak proste však ja som v živote toľko vecí nemala, keď som bola malá. A ono ani není na svete a už má doma taký šatník. Jaká? No, hej, že proste asi budeme ho rozoznávať. Ne, ale souhlasím s tím, co říkáš, že určitě, já jsem to nedávno teďka vlastně dával na Close Friends, že je mi úplně jedno, jakoby, jaký bude mít cíl, že taky člověk si říká, že chce, aby jeho dítě byl nějaký tamhle atlet, prostě nějaký hokejista, fotbalista, nebo aby prostě byl nový, prostě nejslavnější herec, nebo tak, ale to je úplně jedno, ale určitě chci, aby měl prostě nějaký zájem. Vůbec si nechci dělat takový to, že aby jsem si třeba nějaký svoje nesplněný sny snažil projektovat do toho dítěte. To si taky myslím, že je hrozně toxic. A fakt určitě, nechci, aby to bylo jiný dítě, budeme ho prostě dávat do různých kroužků na sporty, cokoliv, a co ho bude bavit, tak to si najde, víš? Hej, ale mňa napríklad rodičia netlačili do žiadnych kružkov, aj keď som chcela na nejaké chodiť, tak proste ja som chcela strašne na tanečnú chodiť a moji rodičia mi nechceli dovoliť, aby som chodila na tanečnú, ale viete, kto chodil na tanečnú? Moja sestra. Ne, ale já jsem to měl tak, že právě, že rodiče mě fakt, že nacpali fakt do všech možných prostě kroužků a sportu a bylo to tak, že jsem to prostě zkusil. Hej. A nebylo tak, že by mě nutili tam chodit. Víš, ale já jsem třeba reálně, já jsem byl i na 5 fotbalových tréninkách a pak jsem na škváře spadl, měl jsem kamínky v kolenu a tak mě to bolelo, když mi tam mamka vyndávala, že už jsem tam v životě pak nechtěl jít. Víš, ale prostě zkusil jsem si to. Akože ja som chodila na výtvarnú, ale to bolo asi 2 roky predtým, ak som išla na strednú, pretože už som vedela, že chcem ísť na umeleckú, tak preto ma rodičia dali na výtvarnú, aby som zvládla tie umelecké skúšky na tú umeleckú, aby som vedela aspoň niečo kresliť. Vôbec neviem kresliť, aby ste vedeli. Hej, ale ešte som chcela povedať, že potom, akože ak bude to dieťa staršie, tak ja akože nie som delulu a ja viem, že vyskúšať drogy. A proste, áno. A poviem to aj tu, pretože to je naše hero. Vieš si dať babu pokrstiť, či si není kresťanka? Asi nie. No, jakože křesťani, to jsou spíš katolíci, že křtí, ne? No však ja som tiež pokrstená. Ale to jsou jenom katolíci, ne všichni křesťany křtí. Například, přátelé, já jsem křesťan, ale jenom tak, že věřím v Boha. Že vraj, keď chceš svadbu v kostole, neviem, čo tak stále je, ale keď musí být pokřtěná. Takže, ale to sa môžeš dať pokrstiť aj v dospelosti. Takže bude to na ňom, alebo na nej. Přesně. Čo chceš, aby to bylo, děvčátko alebo chlapec? Tak řekneme to, já to odpočítám, řekneme to na stejno. Co chceš, aby to bylo? 3, 2, 1. Chlapec! Ale... Budu milovat, i když to bude dívka, takže... Mne to je tiež jedno, ale viete, ak sa hovorí, že proste žena má taký pocit, že už ako keby vie na 100%, že čo to je, že proste, že je to taký váš vnútorný pocit. Ja mám to každý týždeň pomaly inak, ale viete, čo sa mi deje? Že posledné 3 dní som mu hovorila, že ja už som bola asi 2 týždne presvedčená o tom, že to je dievča, že to není možné, aby to bol chlapec. A jak 2 týždne, to už 2 měsíce si byla přesvědčená, že to je dievča. Nie, ale tak občas som ti povedala, že že neviem, že proste, že možno to bude akože chlapec. Posledné 3 dní, že presne sme prišli sem na hotelovú izbu a hovorím Puflovi, že asi musíme začať vymýšľať lepšie meno pre chlapca, lebo mne sa už nepáči to meno, čo sme si vymysleli.
a proste potrebujem z neho byť hotová. A že proste musíme začať vymýšľať nové meno, no alebo proste viete, ak si niekedy predstavujete nejaké situácie, čo sa budú diať. My sa budúci týždeň už asi na 100% dozvieme, čo to bude, lebo okolo toho týždňa, čo už ja pôjdem, tak už to je vždycky vidno. No a vlastne my sme chceli ten gender reveal urobiť tak, že vlastne zoberieme kvety a dáme buď modré, alebo rúžové. Já zoberu kvety, Ano. bude modrá nebo růžová, podívám se do obálky, zjistím to já, moje reakce a potom vlastně Ráchel se otočí a já jí dám tu kytku, jaký to je pohlaví. No a jak keď proste si stále predstavím tú situáciu, keď už poďme k tomu doktorovi, aký to zistíme, tak stále tam vidím tie modré kvety a ja neviem prečo. Nebojíš sa, že keď budeš mama, tak nebudeš mať toľko času na prácu a influencovanie? Influencer mama. Akože... Baby content. Zasa... Ja neviem, akože prečo vy počúvate nejaké influencerky, ktoré tam trepu, že influencing je neviem aký ťažký. Ono to je psychicky ťažké, lebo musíte ustať, neviem, hate a proste rozoberanie na vás a takéto, ale ináč akože nie je to vôbec ťažká práca. Mne spoluprácu natočiť a zostrihať trvá niekedy maximálne, že 3 hodiny, že vôbec to není nejak časovo náročné. O mnoho viac časovo náročné je pre mňa DJing, takže nemyslím si, že toto to nejako ovplyvní. Skôr to DJingu, že to budem musieť obmedziť, ale nemyslím si, že to nejako ovplyvní influencing. Však budem furt doma, vieš. Takže bude točiť o to víc. Presne. Čo sa budem nudiť, však to detsko sa ani neporozpráva, tak budem sa rozprávať na Instagrame. Přesně. No. Budeš přebalovat a u toho budeš si točit. Ale to je aj otázka na teba, pretože tebe sa to veľmi zmení. Ja som taká, že ja som dosť často akože doma. Jsi doma furt. Že ja moc nikam A akože... já nejsem doma nikdy. No, že ja akože moc nikam nechodím. Já chodím všude a nejsem nikdy doma. Pokiaľ fakt, že nemusím, lebo akože ja si všetko urobím z domu. Takže ja chodím maximálne cvičiť, alebo proste do ateliéru a to je všetko. Ale on je furt niekde, takže pre neho to bude zmena. To bude ale zmena. Ja som taká, že kľudne nech ide. Mne to nevadí, keď ma nechá samú doma, však príde ku mne Lára alebo Bibi, čo oni budú radi, vieš, akože kľudne nech si ide do Prahy aj na týždeň. Hej, pro mě to bylo tak, co se týče tedy otázky, tak odpověď je taková, že samozřejmě i ten content, který dělám, tak samozřejmě dělám nejvíc content s lidma, to znamená, že objíždět eventy, nejenom, že mě to baví, ale zároveň si tam prostě odpracuju nebo natočím, ale úplně upřímně je to tak, že mě stačí 2-3 eventy za měsíc a mám content prostě na měsíc, 2, to znamená, i když jsme řešili ten první trimestr, kdy to bylo nejhorší a Rachel nemohla ani šoférovat, když měla tyto deprese a já jsem jí furt vozil každý pátek, sobota na DJing, takže byl jsem non-stop s ní, protože jí bylo fakt jako zle psychicky, tak jsem neměl, že vůbec čas do Prahy jet, co jsem za ty 2 měsíce jsem byl možná 2krát v Praze, ale že tam byl třeba jenom na den, že jsem tam třeba jel jenom na DJ set a zpět. A i tenkrát jsem to udělal tak, že jak Ráchel hrál po těch klubech, tak tam jsem si natočil něco s lidma tam a sice vím, že v tu chvíli ten content nebyl tak jakoby lit, jako ho mám teď, nebyl takový, jako, že nebylo to ten standard, ale aspoň jsem ho prostě furt dával, že jsem jakoby nepřestal, takže vždycky si myslím, že v tady těch věcech se to dá jako krásně nějak vybavit. Hej. Že to je prostě ta výhoda toho, že přesně to, jak jsme se bavili předtím, že to není 9 to 5, že je to strašně jakoby flexibilní ten job a ty si můžeš hodně věcí prostě zhustit v jeden den a já si můžu natočit prostě fakt content na měsíc. Hej, a ja som aj videla na tebe, že ja som v podstate nechcela od neho, aby so mnou ostával, ale on videl na to, že to proste potrebujem. Však grcala som, furt mi bolo zlé, proste nevládala som sa ledva postaviť z postele, lebo som tie depresie mala a proste ja som mu nepovedala, že teraz tu musíš ostať so mnou, ale proste naozaj so mnou ostal a teraz vidí, že mi je fajn a že už proste zvládam robiť veci sama, takže proste nepotrebujem osobného, neviem, všetko na každú jednu vec, lebo vtedy fakt ja som nemohla ísť sama nikam. Trošku sme mali pauzu na jedlo. My jsme pauzu na chálečku. No a Chálkos. pokračujeme. Takže jeden, to byl za otázku. Ako zmenilo tehotenstvo váš vzťah? Toto bolo? Změnilo to v různých sférách. Taková ta první, kterou si asi jako běžný člověk, co nás může někde potkat, si všimli nejvíc, že už nechodíme na spolu jako na kalby. Protože já se vždycky rád snažím vymyslet nějaký fun dates. Naše první rande bylo v Maroku na 4kolkách.
Pak si mě vzal jednou do Prátoru do Vídně na pouť, na kolotoče. Vzal si ma na UFO v Bratislave. Byli jsme na UFU. Vždycky jsem snažil, aby to bylo jiný, že jednou je to prostě takový klasický date, jednou jsme byli v takovém spa v soukromém v Praze. To bol podľa mňa najlepší date. Jo? Já jsem nejlepší byl strip club. Áno, to bola taká party skôr. Právě, ale vlastně jedno z toho, k čemu jsem se chtěl dostat, že vlastně jedno z těch randíček bylo, že jsme šli spolu právě do strip klubu. Nebyl to ten strip klub v Tajsku, kde zjistila, že je těhotná, to bylo ještě v Praze, ale takže takovýhle věci, že už prostě nemáme takový společný party, i když vlastně jezdíme na Ráchel DJ sety, takže prostě takže vlastně party máme, ale prostě nepaříme, takže změnilo to v tomhletom ohledu, že spolu se prostě jako nenapijeme a neuděláme jakože takovouhle tu srandu na party, co si myslím, že se jako trochu změnilo. A na druhou stranu to změnilo ten vztah v tom ohledu, že jsme si prostě uvědomili, že to bylo přesně tady ta otázka toho dítěte. To prostě před nás dal takový ten challenge, že si fakt jako jsme ready na to, že tohle to bude vážný vztah, že se známe chvíli a už když je dítě na cestě, tak už to není takový chození, to už prostě je fakt jako vážný, takže to samozřejmě bylo taky takový jako otazník, ale v tomhle tom vím, že jsme si uvědomili oba, že vlastně chceme do toho jít takhle vážně a že jsme na to ready, takže v tomhle tom ohledu to vlastně posunulo ten vztah, dá se říct, že o hodně dal. No tak o 100 levelov by som povedala, lebo predtým sme nikdy podľa mňa nemali také vážne témy, alebo Přesně. nič také sme neriešili. Hlavně ani nebylo kdy, že jsme si byli, vlastně jsme se furt jsme se poznávali, dá se říct. Áno, hej, a hlavne my sme si dali dokopy, že v novembri a ty si v decembri odletal na mesiac do Ameriky. Čiže síce sme boli v kontakte, ale proste my sme si len volali. Ale to bolo super a to bola podľa mňa tiež naša taká úplne skúška vzťahu, ktorú sme zvládli úplne super, že fakt, akože ja som ani nemala pocit, že by si bol nejak tak strašne dlho preč a potom som išla hneď za tebou asi o 3 týždne, nie? A hlavně vtipný bylo vlastně, vemte si, že jsme se dali dokopy přesně v tom novembri a přesně, že ta chemie je crazy, takže jsme se na tom začátku poznávali spíš z těch fyzických stránek a potom tím, že jsem vlastně odletěl pryč, tak jsme se aj rozprávali a nielen jebali. Přesně, tak jsme si volali a vlastně jsme za ten měsíc se mnohem víc poznali právě jako po té vnitřní stránce, takže vlastně to všechno mělo nějaký svůj důvod. Takže. Presne. Ale zmenilo sa to k lepšiemu, by som povedala. Hej, určitě se změnilo v tomhle k lepšímu, samozřejmě já jsem jenom říkal jedno to negativum, že prostě nedáme společný party, ale to samozřejmě zase přijde. A taky jakože nechodíme do secret roomu. No, hej. Lebo to bolo naše obľúbené miesto. Koľkokrát sme to vlastne? 3-krát alebo 4-krát? No a proste... Shout out Noemi. Presne, tam sme vždycky prišli, najebali sme sa, do rána sme tam počuli hudbu, jebali, chlastali. A to bolo mega super, to som si mega užívala. Budeš niekdy hrať na Beats for Love? Ja tam nebudem hrať tento rok, ale Puflo tam bude hrať. Yes, sir! Takže môžete sa tešiť na Pufla a verím... Absolut zóna, Puflik in the mix. Presne. Ale samozřejmě, že Ráchelka, budeš někdy hrát na Beats, jasně, že tam někdy bude hrát. Budem tam niekedy hrať, ja mám spoluprácu s Beats for Love, to je 3. rok už po sebe. Fakt, že som asi takých úplne stály influencer. Dokonca ma volali aj na ich nejakú konferenciu, či čo to bola, ale nebola som tedy v Prahe. Ale proste viem, že keby veľmi chcem, tak si tam to hranie vybavím. Ale proste ja nechcem ako keby využívať na to tie moje kontakty, pretože chcem, aby to prišlo naturally. Hej, a z ich strany a proste z hociakého festivalu, s ktorým mám spoluprácu. Napríklad mala som spoluprácu so Sold Outom a oslovili ma tento rok, že budem hrať na Sold Oute a budeme tam hrať spolu, nie že akože spolu, ale aj on tam bude hrať. Takže na Sold Oute sa môžeme vidieť. Vlastne je to v tej istej časti, ako je Beats for Love. Přesně, takže Ostrava, vidíme se Beats for Love, vidíme se Sold Out. Puflik, Rachel. Presne. Koľko si pribrala, odkedy vieš, že si tehotná? Stále vyzeráš veľmi dobre. Práve, že podľa mňa som ešte nepribrala nejako extra veľa, pretože keď som zistila, že som tehotná, mala som okolo 48 kg. Na poslednom vážení som mala 50,7. Takže, ale ja vždycky priberiem, keď prestanem piť. Takže 50 je moja váha, ktorú mám vždycky. Takže stále mám v podstate rovnakú váhu. Ale to bolo ultrazvuk pred 3 týždňami. Takže za tie 3 týždne mi akože celkom už aj narastlo brucho. Tak podľa mňa môžem mať tak teraz tak 53 kg. Ale napríklad minulo som si myslela, že budem mať tak 56 kg, a som tam mala som 50,7. Takže proste, neviem, však uvidíme. Možno však vlastne, keď to budeš strihať, a už budem po tej kontrole, tak môžeme tam napísať, že koľko som pribrala. Aha. A já jsem vlastně první trimestr jsem schodil, protože byly stresy, takže první trimestr jsem měl asi 87 a teďka jsem zpátky na
93, což je podle Rachel ideální můj body type. Já se mám radši, když jsem hubenější, ale už tam pracuji na tom dead body. Toto je zaujímavá otázka, to som len preto vytiahla, lebo som to vôbec nevedela, ale že nebojíš sa, ako sa vraví, keď príde na svet bábo, niekto starší z rodiny zomrie? Co? To se říká, jo. Ja som o tom tiež nepočula. Tak to jsem Ale ja mám toľko sesterníc a všetky moje babky a detkovia žijú. Ale to jsem vůbec neslyšel, tohle to je divný. No. To je nějaká pičovina. Next! A neuvažovala si dať mačičku niekde preč do pôrodu, nebezpečenstvo toxoplazmózy. Prosím vás, ja s mojimi mačkami som ešte donedávna jedla z rovnakého taniera. A v Ale živote tvoje som... mačky jsou vevnitř. To Áno, a toxoplasmoza moje je mačky v živote neboli vonku. Sú zaočkované, vykastrované. Maximálne, čo kedy boli jak vonku, je, že na balkón vyšli a to je tak úplne všetko. A ja s nimi spím, proste stále sú so mnou, všade mám ich chlpy. Ja podľa mňa už mám aj ich DNA v sebe a oni moju v sebe, pretože... Rácha si myslí, že je prostě jejich matka, ona si tomu fakt věří. Ale ja Ona si to nemyslí, ona to ví, přátelé. Ja naozaj som, pretože moju Lilinku proste som dostala, že ju našla moja kamoška na diaľnici a ja som ju musela ešte ako keby tak čistiť, ako robia mami mačky, aby sa to mačiatko vyčúralo. Takže, keď som to robila ja, namiesto jej mami, pretože bola taká malinká... Takže ty už máš úplně praxi. Áno, áno. Takže chudák... matka. A dokonca Lilinka, ja ešte keď som si zobrala Linku, tak ja som bývala v takom byte so schodami. Chúďa moja malá, ona nevedela asi tak do pol roka chodiť po tých schodoch. Takže vlastne vždycky, keď som ju dole zabudla, tak som len počula miau, miau, miau. A potom som musela ísť pre ňu dole. Zabudla som ju hore, lebo taká malá mačka, chápete, to sa stratí, to neviete, kde je. A som len počula miau, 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 tak som musela ísť pre ňu hore. Takže ona je na mňa strašne naviazaná. Ja si neviem predstaviť, že ju by som niekam dala, že ona by sa úplne zbláznila. Akože potom mám jejca ešte. On je tiež na mňa naviazaný a je strašne žiarlivý, lebo je kocúr. Pufla neznáša. Poprvé, když jsem tam přespával, tak mi poslal tepláky. Jejco proste žiarli. Cítiš už pohyby a kedy sa dozviete pohlavie? Pohlavie je... Aby si mal dať čo do... Hej, cítim už pohyby. Puk, puk. Áno. A už aj ty si cítil, že? Cítil takový jakože... Teraz sa nehybe, ale včera sa večer? mega hýbala. Zbudila. Jak to znie? Úplne To zní hrozně. To zní hrozne a ešte potom by som bola strašne taká, že poďme jebať. To by som vôbec nechcel. Tak to bys tě vůbec nechcel. No, tak jak som ťa mala No dobře, teďka, když jsme to dáš z toho druhého point of view, tak už to celkem chápu. No. Next question. Rozmluvila by ses o těch depkách a mood swings, trochu se toho bojím, děkuji. To, co jsi sama řekla, že když tam nejsem, tak ať se napiješ, takže to si napiju. Ale protože jsem teďka jsem slavil na dosky, tak jsem chytil celkem slinu zase, jo, ale pohoda, ale... Bolo 6 hodín ráno asi, ja už som išla spať a proste som sa pýtala, že kde je, to som nevedela dostať z neho odpoveď. Čo to? Čo to naša trojka? Ja to poviem na Hero Hero. Teď se otočím a tam jsou prostě dvě takový holky v minisukních a toto a já říkám, ty koukáš na ty hoes, viď? A ona že, Takže je úplně OK, funny, tak se tam bavíme. Hero Hero, Puflo. Ano. S dvěma F. Takže odebíjej to tam pro necenzurovaný a nesestříhaný, nebo sestříhaný, ale delší content. A určitě napište i komentáře tady, pokud vás něco zajímá. Budeme toto dělat asi pravidelněji, nevím jestli každý týden, jedno za 2 týdny, jedno za měsíc. Ano. Uvidíme, dejte nám vědět, tak vás to baví. Ak vás bude baviť family content, tak budeme to dávať aj family content. A budeme to pak tady dělat s dítětem. Určite tam budeme dávať aj vlog z našeho sťahovania, ktorý podľa mňa nebude nikde inde, pretože to je také súkromné. Přesně. Takže možno niektoré veci budú len tu. Takže díky a vidíme sa na budúce. peace.